A v dnešnom videu budem natáčať ďalší šlajch a bude to šlajch, čo si asi myslia kone, druhá séria. Je to slovne pokračovanie, len už som nejak vyspalejšia, už viac natáčam YouTube. Viem, že natáčam viac shorty a to je v tomto videu jedno. Dneska to bude teda táto epizóda. Budeme pokračovať. Takže ideme do príbehu. To ma fakt musíte ťahať do tej novej stáje. No kto by tam tak prekvapene bol? A prečo to tu iné VTF? No poď, nezdržiaj sa, nemám na to celý deň, ešte musím vyklídiť istotným koňom stáje. No, počkaj, no to mi tu zavadzuješ. Tak, môžeme ísť. No, aby si nedostala panický chvat. Ty. No, trochu sa vsúň. No, bolelo to. No, prečo tunela. No, možno ti niekedy zmenia. Čus. Ja tých ľudí vážne nenávidím. Robia zo mňa otroka. Kde je Lily a ostatní? No, aspoň niekoho tu poznám. Vlastne nikoho tu nepoznám. Stračatelo, čo tu robíš? Ani ja sám neviem. Black and white, tým slovne. Aha, vieme, že sme trochu šiali po prvom ročníku, keď mi dali všetkým študentom prázdniny, ale prečo? Box mi zmizol. Neviem, kto tam teraz býva, ale asi je pri nás niekde. No super, to je dobrá správa. Inak jak sa máš? Fajn, ujde to. OK. No, aspoň sa určite ostatní tiež majú fajn. No, a sa nebudú mať fajn, keď začnú na nás jazdiť všetci. No to už bude hrúza. No poď. Hnedka, alebo škvrnka, no to je jedno. Škvrnka je niekto iný.